Dáme nová písomka. Vľavo som ako učiteľ a vpravo, aby ste mali predstavu, čo vidí žiak, tak vidíte režim žiaka. Dajme si písomku skombinujeme z dvoch z balíkov. Tam sú ovocie a číslo. A následne vyplníme nejaké údaje. Takže prevenieme to na zelené skratke, čiže názov písomky písomka webinár. No a počet slovíčok, hej, môžete vybrať 8 alebo viac, pre jednoduchosť dáme 8. Typ písomky, dáme len jednosmerný, chceme, aby žiaci videli výsledok, áno, časový limit 15-20 sekúnd je v poriadku a písomku spúšťame pre celú triedu. Inak písomku viete aj naplánovať do budúcnosti na konkrétny dátum a čas. Pre tú ukážku ju spustíme teraz, takže dáme spustiť test. A čo sa udeje u žiakov? Pribudne tlačítko. Spustiť test, písomka webinár, to som zadal ako názov. A vidíme ako učiteľ, že Ivan už píše, taktiež sa pridala Mariana, Tomáš, ja som sa ešte nepridal, tak idem na to. Ja som vlastne Michal Žiak. Takže jeden to je one. Takže nespravím nejakú veľkú chybu. Dobre. 4, 4. Všimnite si, že Ivan už skončil. On má 100%, super, gratulujem. Mariana taktiež. A teraz som skončila ja. Takže správne 100%, super. To je tu. A ešte čakáme na Dominika. Dobre. Všetci 100%. Tuto vidíme 88, takže skontrolujeme si to, lebo aplikácia vám umožňuje dodatočne si aj skontrolovať, kde žiak robil chyby. Takže v pohľade žiaka už vidím v časti výsledky písomiek svoju písomku, ako som mu napísal. Dobre, skončili sme všetci, písomku učiteľ ukončí a následne môžete vidieť detailné výsledky. Skvele ste to napísali, gratulujem. Čiže všetci 100%. A tu si pozrieme, Tomáš tu mal jednu chybičku. 7 napísal takto. Čiže máte tu možnosť, keď je nejaký drobný preklep, ešte dodatočne ako učiteľ doupraviť vyhodnotenie. Dobre, takže k písomkám len toľko. Dajú sa nakombinovať z viacerých balíčkov, 1 až 4 balíčky, dajú sa naplánovať na konkrétny dátum a čas, kľudne na celý deň to niekedy dajú učiteľia tú platnosť, až ja keď má čas si písomku spustí.